jsem nečekal, skutečně. No, všichni je odepisovali. Ten, který nepozná ani vlastní matku, je prodal dceru. Jsme se s jednou poznali fakt, když nám bylo 16-17 tady na plese konzervatoře, na toaletě. Chvilku jsme si tam poleželi, seznámili jsme se. Fakt nekecám. A dneska se tady rozloučíme. OK, máme toho pred sebou dosť, tak by sme mohli pomaly aj začať, čo vy na to. A na úvod potrebujem urobiť taký malý rozstrel do neskoršej hry. A tá prvá hra teda sa volá Čelovka. A ten rozstrel musím urobiť medzi najlepšími hádačmi v histórii českej hádačky. Volajú sa Richard a Igor! Chalani, ja vás poprosím hneď na úvod, aby ste aj odišli, som vás pekne privítal, tak môžete ísť aj preč. A poprosím dvoch z vás, dámy a páni, ideálne dámy, aby ste išli s nimi na chvíľočku.